Tak čo? Budeme chodiť častejšie? Zabudni. Ja mám behania dosť na celý život. Pre dnešok aj akejkoľvek fyzickej aktivity. Ale niečo robiť musíš. Vyvetram si hlavu. Myšlienky si zatriedím. A to tak, že budem čítať. A nechceš mi radšej pomôcť vypratať garáž? Nie. Prečo chceš vypratávať garáž? Chystám sa na to už nejaký ten piatok. A teraz mám konečne čas a chuť. A nechceš ísť napríklad do sprchy? Ale ty myslím, že môžeš ísť prvý. Nie. Dámy majú prednosť. A vidíš tu nejaké? Okrem toho, bacha na to gentlemanstvo, lebo to už je dávno pase. Ja ťa pustím aj z obyčajnej kolegiality. Tak to je o teba veľmi pekné, ale aj tak by si mali ísť prvý. Ja si chcem dať ešte bylinkový kúpeľ a trošku si vyliečiť traumu, chápeš? Traumu? No z toho behu. OK. Ako myslíš, ja túto šancu negentlemansky využijem. Super. Veľmi dobrá odpoveď. Takže šup, garáž čaká. Boris, máme poplach. Áno, ide o Martina. Vieš čo, on sa chystá vypratávať garáž. Dnes skladal puzzle a varil obed, vysával, utieral prach, behal a teraz toto. A pritom ani slovo o jeho pokazanej kariére. Veď sa zblázni z toľkého potlačenia pocitov. Čo urobíme? Dobre, tak príď, prosím ťa, a daj ho trošku dokopy. Skús ho skontaktovať s realitou. Ďakujem. Zasneš, ja ťa zabalím, čo skrýva všetko odhalím. Čo nezáleží, jedine na nás.